Do laboratória prichádza ďalšia pokusná osoba, slečna Alexandra. Pred diagnostikou vymenovala svojich 7 zdravotných problémov, z ktorých chronickú nádchu a ekzém má zapísané aj v lekárskej karte. Vedcov zaujímalo, či Metatron správne určí aspoň časť týchto problémov. Za nejaký čas je diagnostika hotová. Vedci postupne prechádzajú výsledky a zisťujú, že Metatron odhalil patologické body na týchto miestach. Nosné dutiny, oči, žalúdok, cievy nôh, pažerák a obličky. Pod prerušovanou čiarou sa nachádzajú problémy, v ktorých sa Metatron nezhoduje so zoznamom Alexandriných problémov. Metatron sa teda trafil do 4 zo 7 zdravotných problémov. Tak Alexandrin výsledok nás určitým spôsobom prekvapil, najmä v porovnaní s predchádzajúcimi zisteniami s jahodovým kompótom, aj keď treba dodať, že tento výsledok bol asi najlepší, čo sme získali pomocou Metatronu. Dá sa na ňo však pozerať aj viac kriticky, možno ako sa pozeráme, lebo v porovnaní s inými pacientmi, ktorí mali závažné diagnózy, ktorých sme merali mimo kamery, tak Metatron nebol schopný odhaliť tieto diagnózy alebo túto informáciu patologickú. Je pravda však ale, že možno sa ani my nepozeráme na niektoré veci správnym pohľadom, preto by bolo dobré ešte určitý čas a energiu venovať možno ďalšiemu výskumu fungovania prístroja. Možno aj vďaka nášmu experimentu sa Alexandra začala o Metatron viac zaujímať. Vznikla diskusia, v ktorej nám položila celkom logickú otázku. A neskúšali ste ten prístroj rozobrať, aby ste zistili, na akom princípe funguje? To áno, to nás napadlo, len máme tam obavu z toho, že aby tam nebola nejaká bezpečnostná poistka, ktorá by bránila kopírovaniu toho a mohla by prístroj znehodnotiť alebo znefunkčniť a predsa je to drahá záležitosť, rád okolo 100 000 eur a to by bol potom problém asi, keď to zničili. Alebo by to mohlo proste vybuchnúť. Podstúpia vedci riziko explózie?